Dobrý deň, milí podporovatelia ochrany prírody. V súčasnosti pripravujeme dokumentárny film o Dunaji a o hlavných problémoch chránených území ležiacich na brehoch Dunaja. Z nášho pohľadu je zásadným problémom všetkých chránených území práve existencia vodného diela, tak ako ho poznáme dneska. Jeho tvorcovia pri jeho výstavbe a spustení do prevádzky sľubovali, že toto dielo bude ekologické, dokonca sa neštítili nazývať ho zeleným parkom na Dunaji. Realita je však iná. Sľuby súvisiace s jeho ekologizáciou ostali len na papieri. Ani dnes, 25 rokov od spustenia do prevádzky tohto megaprojektu, vodné dielo nebolo ekologizované a podmienky, ktoré boli pri jeho kolaudácii týkajúce sa ochrany prírody, neboli nikdy zrealizované. V pripravovanom dokumentárnom filme, ktorého upútavku máte možnosť vidieť, vám chceme poukázať na všetky zásadné problémy, ktoré limitujú ochranu prírody u nás v Podunajsku, ako aj možnosti ich riešenia. Ak vás táto problematika zaujala a osud podunajskej prírody vám nie je ľahostajný, prosím, podporte náš projekt. Totižto samotným filmom nekončíme, práve naopak. Chceme rozbúriť verejnú diskusiu a pritlačiť tak kompetentných, aby začali konať a aby došlo k zásadnej revitalizácii tohto diela, ktoré nám ohraničuje našu prírodu. Lužné lesy patria medzi tie najvzácnejšie typy lesa, ktoré ešte táto krajina má, ale dá sa tak povedať aj v celosvetovom meritku, keďže už od dávna sa toto prostredie intenzívne likviduje vplyvom lesného hospodárstva, ale dnes najmä vodného hospodárstva. Dá sa povedať, že lužné lesy na Slovensku boli zlikvidované do takej miery, že je možné hovoriť až o ekologickej katastrofe. Práve preto je úplne zásadné zmeniť systém hospodárenia v týchto lesoch, ale aj vodného hospodárstva ako takého, na čo je potrebné nájsť politickú vôľu v tejto krajine. Ako sme už boli bohužiaľ svedkom, iba tlak verejnosti v tejto krajine vytvára dostatočný tlak na zmenu politiky, ktorá vedie k efektívnej ochrane prírody. Podporte preto prosím vznik tohto dokumentu, ktorý môže mať v tomto smere zásadný význam.